Viete, ktorý druh zanecháva takéto stopy na stromoch? Je to náš najväčší ďateľ, tesár čierny. Je celočierno sfarbený, pričom samček má celú červenú čiapočku a samička ju má len, temeno má len červené. Jeho hlas je také typický, keď letí, tak robí také, že... Vodom, keď pristane, tak spraví, že... Píp, píp. Zajdete niekedy do lesa a skúste ho nájsť. A potom nám napíšte.